Burka, to čo malo znamenať? Čo? Taká hamba, taká hamba. Maroško, jaká hamba, jaká hamba. Však toho Mikuláša robil normálne perfektne, fajne. Ale perfektne, fajne, ty si sa kam pozeral? Ty si sa kam pozeral, čo? Čo? Ty bol ožratý jak cep, jak cep. Normálne tam nabliekal na tie deti a potom sa ho báli, potom sa ho báli. Áno, šéfe, niektoré sa ho normálne báli. Áno. Našťastie, potom prišiel pán Miloš Bubán a všetkých upokojil. Ale veď nikoho neupokojil. Rozdal cukríky a zmizol. A my sme museli zachraňovať. A mňa ste potom prečo nezachránili, keď ste videli, že tých detí je tam presila? Hurka, Hurka, počúvaj ma. To kde si videl, aby Mikuláš vrieskal na deti? Oni prvé začali. Ja som im chcel pôvodne normálne porozdeľovať cukríky, ale... Porozdeľovať cukríky, porozdeľovať cukríky. Hlavne tej 16-ke tohto podplukovníka Rúžičku, áno. Či sedela pol hodinu na tých kolenách, pol hodinu, šéfko, áno, áno, áno. A chcela, aby jej splnil jediné želanie. Chcela veľký... Šani, preboha. Barbie domček. No, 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 no. A potom na nie, na tie všetky deti, ako nabliakal a zdrhol. Mikuláš zdrhol. Mikuláš zdrhol. Ale to je normálne, že Mikuláš raz príde a potom niekedy aj odíde. Akurát v mojom prípade som odišiel neplánovanie skôr, pretože isté črevné produkty ma k tomu nútili. Od obeda ma nalievali kondenzovaným mliekom. Počúvaj, Karoli, všetko by si to zvládol, keby si to kondenzované mlieko neriedil jednak jednej s vodkou. Šéfe, pokračujme so vodkou. Hurka, ty si sa ožieral na detskom Mikuláši? Áno. Ale som sa neopil. Ale si sa neopil? Áno, si sa neopil, možno, ale si sa ožral. Sa ožral, jak jedna svina, jak jedna prasa, jak jeden braubraučový. Áno, šéfko. A potom bliakal na tie decka, že sú hnusne nevychované spratčence a že nedostanú nič. A od neho tak dostanú akurát tak veľké... Hovno. Čože? Áno. To snad nie je Hurka. Áno. Však tam bol sám pán veľký minister. Áno. Maroško, ale kľud, pohode. Ministrovej vnúčke sa to napríklad páčilo, hej. Jak už Hurka bol do džubany z tej palenky, hej, a už tam ležel na tej podlahe, no tá ministrová vnúčka normálne mu napchala do nosa Lego, co od neho dostala. A viete, šéfe, aké to je ťažké. Vyťahovať si z nosnej dierky truhličku s karibským pokladom.